dopady svetovej finančnej krízy pocítila celá Európa. Odhady OSN hovoria, že o prácu by v tomto roku vo svete mohlo prísť až 51 miliónov ľudí. Výkonnosť fabrík počas hospodárskej krízy klesá u nás najrýchlejšie v Európskej únii. Na Prešovskom úrade práce evidujú ďalších 6 firiem, ktoré by mali postupne prepustiť vyše 200 zamestnancov. Finančná kríza núti vlády na celom svete šetriť. V Lotyšsku bojujú poslanci proti kríze škrtaním vlastných platov. Naši poslanci si na svoje peniaze nechcú dať siahnuť. Ekonómovia si zároveň myslia, že vláda je v boji s krízou zatiaľ príliš optimistická. Slovenský pedofil Antonín Novák sa priznal k zneužitiu a vražde 9-ročného chlapca. Novák 9-ročného Jakuba najskôr znásilnil a potom zabil. Za tragédiu môže čiastočne slovenský súd. Okamžite ako Novák prerušil ambulantnú liečbu, mal dôjsť k jeho zatknutiu a ústavnému liečeniu. Čoraz viac košických tínedžerov končí po intoxikácii alkoholom v detskej fakultnej nemocnici. Čísla sú alarmujúce. V priemere minulý rok sme to mali, dá sa povedať, každý tretí deň dieťa pod vplyvom alkoholu.